nie som. Aký máš problém, drahá? Prečo sa okúňaš pred takým chlapom? Pretože chodí ťarbavo. Čože? Nerozpráva bútavo. O, nie. Možno je to šírko jeho chodidiel. Hej! A hoci bývajú mi ty, divný zápach je v ňom skrytý. Ale skúznaj z chlapa, čo je a tak sladký a citlivý. To je pekné, ale... Možno je trochu nekompletný. Možno má zlovarchý. S jeho svojrazným mozgom. Žije len zo sobou. Trochu mimo zákonov prírodných. Toto nie je o mne. Budeš taký nekompletný, že ľudí nás sa smiať. Možno vedel by byť normálny. Môžu ti aj lásku dať. Mohli by sme už, prosím, o tomto prestať? Máme tu jeden naozaj závažný problém. Moja reč? Tak povedz, drahá. Je to v tom, že vždy zuteká. A to s málo má človeka. Alebo cíkať chodí iba ku stromu. Toto nemusím vedieť. Možno sa ho preto strániš, že je jabloňavá pani. Až skrýva, že je kus dobrého chlapíka. Možno je len trochu nekompletný. A možno má zo pár múd. To nie je pravda. Stačí už dosť! Je zasľúbená s niekým iným, jasné? Tak ona tiež bude nekompletná. To nám nevadí. Jej zasľúbenie nie je nič záväzné. A aj tak proste nevidím. Hey. Tak aj ona je nekompletná, nevie sa rozhodnúť. Sľúbenca, aj cesty preč, a tak všetko napraví. Veď sme z nich stvorení. Ľudia často hlúpo vyhradávajú len stres. No a im trochu lásky dáš. A im trochu lásky dáš. Čo je najlepšie? Láska prvá to je. Takže sa teď poprvo nekompletní. A ty mi krásny svet. Otec! A ty strach! Brače! Je nás ty viacej, čo budeme si pomáhať. Takže sa teď poprvo nekompletní. Každý, kto je nekompletný, skompletizuje sa iba keď. Berieš si, Anna, tu Kristofa za svojho trolieho manžela. Čo, prosím? Práve sa vydávaš. Anna! Je studená ako ľad.